sebe, prý se mu za to stál. On dal vše, co měl, abych já mohl žít. Já vím, bez tebe neměl bych nic. Já vím, ty jsi mi dal všechno, já chci tebe víc. Já vím, bez tebe nemůžu žít, nemůžu žít. On je pánem vší země a teď žije ve mně. Nic nezastaví slávu tvou. Haleluja, on je vítěz. Ježíš žije, pro něj mé srdce bije. On je pánem vší země a teď žije ve mně. Nic nezastaví slávu tvou. Yeah.
Thank you.
Takže dobrý podvečer, priatelia. Máme prvýkrát z Opavského zboru Armády Spásy máme biblické vyučovanie a samozrejme v spojení s modlitbami a s chválami. Takže všetci, ktorí nás sledujete online, tak vás srdečne vítam, ale samozrejme aj tých, ktorí ste tu spolu s nami. A tak ako brat povedal, že neprišiel na toto miesto odpočívať, ale načerpať Božiu prítomnosť, načerpať tie Božie nebeské veci. A ja verím, že Boh má pre nás pripravené dobré veci. Takže poďme spoločne v modlitbe vstúpiť a potom budeme chváliť nášho úžasného Boha. Takže Oče, my ti chceme ďakovať za to, že tu môžeme byť a chceme ti ďakovať za to, že môžeme očakávať, Pane, pretože keď čítame slovo Božie, tak slovo Božie nám hovorí o tom, ako si ty prichádzal a ako prichádzaš na zhromaždenie Božieho ľudu, Pane. A my ťa tak prosíme, našou túžbou je, aby si sa nás dotýkal. Túžime poznať tvoju vôľu, Pane, a túžime a chceme byť nie tí ľudia, ktorí iba niekoho napodobujú, ktorí sa snažia niekým alebo niečím byť, ale chceme a túžime skutočne zažívať stretnutia s tebou, Bože, každý deň. Každý deň, každú chvíľu chceme premýšľať nad tvojim slovom a túžime potom, aby naozaj si bol ty centrom nášho života. Tak ťa prosíme, buď dnes medzi nami, svätý Pane. Amen. Svätým duchem Boží armáda je stav Božím povolání, kde do svieta tak stracený s Ježišem pravdou k víťazství. Nás svým duchem, svou mocí pozvedni nás. O Pane, si medzi námi, tvoja armáda pro tebe hoří. Jedna armáda, jedno poslání, jedno poselství o spasení. Jdeme s vírou, jdeme s nadšením. Jedna správa pro tento svět. Svatým duchem oží armáda je stav Božím povolání, kde do světa tak ztracený s Ježíšem pravdou k vítězství. Prosíme, naplň nás svým duchem, svou mocí pozvedni nás. O Pane, si medzi námi, tvoje armáda pro tebe hoří. Jedna armáda, jedno poslání, jedno poselství o spasení. Jdeme s vírou, jdeme s nadšením. Sleduje Krista, zasahuje Boží láskou. Jedna mise, jedna správa pro tento svět. Jedna mise, jedna správa pro tento svět. Amen. Chválime a vyvyšujeme tvoje sväté meno. Ďakujeme, Páne, za to, že môžeme chváliť Tvoje sväté meno. Ďakujeme, že môžeme Ti zdať úctu a chválu. Ďakujem Ti za slovo, z ktorého môžeme dnešný deň čerpať, Páne. Amen. Amen.
vyznávať, Pane Ježišu, Tvoje meno, keď budeme vyznávať to, že Ty si našim Pánom. Bude to naozaj pre náš život záchranou, Pane, spasením. Budeme naozaj zdávať úctu a chválu Tvojmu menu, Pane Ježišu. Ďakujem Ti, Pane, že Ty si naozaj, Ty si král našeho srdca, Pane. A že Ty si nad všetkým, Pane. Ďakujem, Pane, že Ty si prinášal sám seba, kam si prichádzal, Pane. Prinášal si pokoj, Pane Ježišu. Aleluja, Ty prinášaš pokoj, Pane Ježišu. Na tisíc môjho
Ďakujeme, Pane, za Tvoj dotyk. Ďakujem, že môžeme prežívať, Pane Ježišu, zažívať, Pane, Tvoju prítomnosť, Pane, Tvoju lásku, Pane. Ďakujem, že môžeme vyznávať, haleluja, že Ty si svätý, svätý, Pane Ježišu. Ďakujem Ti za každého, kto je tu na tomto mieste. Prosím, dotýkaj sa dnešný deň našeho života, Pane. Hovor k nám, Duchu Svätý. Pomôž nám, Pane Ježišu, v tom, aby sme rozumeli, Pane Ježišu, Tvojej tomu, čo máš dnešný deň pre nás pripravené, Pane. Aby sme mohli naozaj prijať naozaj duchu a v pravde tie veci, Pane Ježišu, ktoré máš dnešný deň, Pane. Haleluja, Pane. Ďakujem.
do slova Božieho a potom sa opäť vrátime do chvál. Tí, ktorí máte Biblie, tak samozrejme si môžete otvoriť a môžete si robiť poznámky a keď skončíme online vysielanie, tak o tých veciach, ktorým ste možno neporozumeli alebo o ktorých premýšľate, tak môžeme sa potom o tých veciach rozprávať. Oče, ale ja ťa prosím, prosím ťa, buď s nami vo svojom slove. Tvoje slovo je to, ktoré dáva život. Tvoje slovo je to, ktoré spôsobilo, že tie veci, ktoré vidíme, povstali. Je napísané, že bez tvojho slova nepovstalo nič z toho, ktoré povstalo, Pane. A my ťa tak prosíme. My nechceme toto slovo vnímať iba ako nejakú informáciu, ako nejakú literu, ktorá zabíja. Ale my chceme z tohto slova čerpať život, Pane. Chceme čerpať život. My vieme, že toto slovo nepochádza z tohto sveta. Je napísané, že ty, Ježiš, si prišiel z neba. Ty nie si z tohto sveta. Ty si prišiel do tohto sveta, preto aby si zachránil nás, ale nie si z tohto sveta. A ja tak prosím, otvor nám daj nám porozumenie, aby sme rozumeli slovu, ktoré prišlo z neba a zjavilo sa nám. Haleluja. Amen. Keď čítame Evanjelium Jánovo, tak tam je napísané, že Ježiš prišiel do svojho vlastného a jeho vlastní ho neprijali. Ježiš prišiel do svojho vlastného a my ľudia sme povedali, my ťa nechceme. Pretože my si chceme žiť svoje vlastné životy, my chceme robiť svoje vlastné rozhodnutia a my chceme hľadať svoje vlastné veci. Odmietol človek, odmietol Ježiša Krista. Boha chodiaceho v tele po tejto zemi sme my ľudia odmietli. Viete, a ja túžim a chcem rozprávať o tých veciach. Viete, možno sme väčšinou zvyknutí, že na biblických vyučovaniach rozprávame o tom, čo to je vodný krst, rozprávame o tých veciach, aký význam má vskladanie rúk a tak ďalej. Áno, všetky tieto veci sú dôležité, ale tieto veci sú dôležité pre tých ľudí, ktorí sa narodili. Ktorí sa teraz narodili a potrebujú nejaké porozumenie. Viete, ale na tomto mieste sme my všetci kresťania nie jeden rok, ale veľa, veľa rokov a máme všelijaké skúsenosti, máme všelijaké informácie a mojou túžbou je, bratia, sestry, aby sme naozaj rozumeli tomu, že byť kresťanom nie je to isté, ako byť fotbalistom. Viete, my si veľakrát predstavujeme, že byť kresťanom je proste, viete, ako keď prídete do fotbalového tímu, tak tréner vám povie, od dnešného dňa budeme mať rozcvičku, budeme behať, potom zmeníme jedálniček trošku ľudia, dobre, aby sme trošku nabrali svaly, aby sme mali kondičku a tak ďalej, začneme robiť toto a toto. A my si veľakrát myslíme, že prídeme do cirkvi a teraz my začneme čítať Bibliu, my začneme spievať piesne, keď spievame my spolu, s nami spievate, budeme sa zdraviť nejakými kresťanskými pozdravmi a myslíme si, že to z nás robí kresťanov. Ale to nie je pravda. My si musíme uvedomiť, že byť kresťanom to nie je vecou tohto sveta, to nie je nejaká organizácia, ktorú sa rozhodli založiť ľudia, že spravíme nejakú akože náboženskú organizáciu, kde budeme rozprávať o Božích veciach a budeme sa snažiť byť akože trošku dobrými ľuďmi, aby nás videli, že sme naozaj akože trošku iní. Nie, byť kresťanom, bratia, sestry, byť kresťanom je niečo o novom stvorení, hovorí slovo Božie. To je niečo, do čoho sa my narodiť musíme. Viete, to je ako keď sa narodí maličké dieťa. Tak všimnite si, to dieťa sa nemusí tváriť, že je dieťa. Pretože ono sa dieťaťom narodilo. Rozumieš? A my vieme, aké schopnosti má človek, aké schopnosti má dieťa.
To znamená, že napríklad vieme, že teraz Jarko má malinkú dcéru, hej? A očakávame, že za chvíľočku začne sama chodiť. Hej, prečo? No, pretože je človek a všetci ľudia chodia. Hej, keď ľudia nechodia, tak to je nejaký problém. Niečo sa stalo. Samozrejme, za chvíľku začne breptať, rozprávať, za chvíľku povie tata, za chvíľku povie mama. Prečo? Pretože všetci ľudia, všetky bábetka týmto prejdú, že začínajú rozprávať. Hej, bábetka robíš blu, blu, blu a oni sa začnú smiať. A to robia všetky bábetka, pretože my všetci sme ľudia. Viete, a teraz si jednu vec musíš uvedomiť. My ako ľudia nemôžeme zdediť život večný. My ako ľudia nedokážeme poznať Boha. My ako ľudia sa nedokážeme dokonca ani modliť. Toto všetko dokáže iba nové stvorenie. Rozumieš, my sa môžeme snažiť, my môžeme niekoho naučiť. Viete, to je ako keď vidíte v cirkuse, že učíme psíkov chodiť po dvoch. Hej? Je to neprirodzené a vidíme, že to zviera sa trápi. Hej? Alebo medvedíkom dáme šaty a učíme ich tancovať s loptičkou a s kruhom a ja neviem s čím. To zviera sa trápi. Prečo? Pretože to nie je prirodzené. A veľakrát my sa snažíme z človeka, ktorý sa nestretol nikdy v živote s Bohom, z neho sa snažíme spraviť kresťana. Viete, my hovoríme kresťanom, a vieš čo, nehreš, nebuď smilník, nebuď, veď vieš, začal si chodiť do zboru, neni dobre, keď budeš smilník. Ale uvedomte si jednu vec, ak sa niekto narodil a stal sa skutočne synom Božím, tak on vie, že smilstvo je zlé a on to nechce a on to nemôže robiť. Apoštol Pavol hovorí dokonca to, že my už nemôžeme hrešiť, ale chodíme v novote, v čistote života. Rozumiete? A o tomto ja hovorím, že my veľakrát sa snažíme aj na biblických vyučovaniach. Pozrite, prichádzajú ľudia na biblické vyučovania a teraz dokážu nám odrecitovať, že čo to je spasenie. Naučia sa nejakú poučku, ktorá je napísaná v nejakej knihe a samozrejme ešte sa ju pokúsime trošku vylepšiť, aby sme boli rozdielni od ostatných. Hej? Vylepšíme tú poučku a potom sa chválime a rozprávame, čo my vieme o spasení, ale to nie je nový život v Bohu. Kresťania buď sme, alebo nie sme. A týmto veciam musíme porozumieť. Ja poprosím list Rimanom 9. kapitolu. Budeme čítať a budeme čítať od 15. verša. Ja si to dám takto na bok, aby ste na to videli. Takže list Rimanom, 9. kapitola, 15. verš. Lebo hovorí Mojžišovi, zmilujem sa nad kým sa zmilujem a zľutujem sa nad kým sa zľutujem. Tak teda nie je to vecou toho, kto chce, ani toho, kto beží, ale vecou Boha, ktorý sa zmilováva. Lebo písmo hovorí faraónovi a tak ďalej a tak ďalej. Je to vecou Boha, ktorý sa zmilováva. Uvedom si jednu vec. Viete o tom, že my veľakrát hovoríme o tom, že my nie sme zo skutkov zachránení, spasení, ale z milosti. Ale my veľakrát aj nerozumieme, čo to je milosť. My iba odriekame, že to není zo skutkov, ale že to je z milosti. Ale milosť, bratia, sestry, je práve to, že Boh ťa povolal do nového života, ktorý si ty a ja vôbec nezaslúžil. Boh sa ti dal spoznať a z teba sa stalo nové stvorenie. V závere budeme čítať verš, kde Nikodém prichádza za Ježišom Kristom. Určite to všetci kresťania veľmi dobre poznáme, pretože sme čítali tieto verše miliónkrát. Ale nejde o to, aby sme poznali verše, ale ide o to, aby sme poznali Boha, bratia, sestry. A mojou túžbou je to, aby na biblickom vyučovaní, aby nám neišlo o to, aby sme sa zase niečo naučili, aby sme niečo mohli potom druhému povedať, že vieme niečo lepšie ako druhý. Cieľom toho, keď prichádzame na biblické vyučovanie, je to, aby sme boli dospelí v Kristovi.
Aby sme prestali konečne hľadať tie veci, ktoré chceme my, aby sme začali hľadať konečne veci Ježiša Krista. Viete, pozrite sa, keď sa pozrieme do cirkvi, tak 80% ľudí prichádza prečo? Albine, ja mám finanční potíže, potrebuji pomoc, modli sa za mne. Ďalší hovorí, ja mám v manželstve mám problémy, modli sa, nech to Boh zmení. Ďalší stratil prácu a viete, ja nehovorím dobre tieto potreby, dobre, potrebujeme ich, ale dostaňme sa už do toho bodu, keď my budeme sa pýtať Boha, Bože, čo mám robiť? Prečo stále sme 20 rokov kresťania a 20 rokov pýtame peniaze, 20 rokov pýtame manželku, 20 rokov pýtame auto, 20 rokov pýtame veci a vôbec nehľadáme to, čo chce Boh od nás? Povedzte mi, píše Biblia o Božích mužoch a ženách, že to boli tí, ktorí hľadali bohatstvo, slávu? Nie, to sú ľudia, ktorí sa pýtali Boha, Bože, čo mám spraviť? A my máme dospieť do tohto bodu, ja vám chcem len to povedať, že nemôžeme donekonečna byť krmeným mliečkom. Donekonečna nemôžeme byť iba hladený Bohom. Áno, ty si môj maličký, neboj sa, všetko bude v poriadku. Budeš mať veľa peňazí, áno, neboj sa. Nie, tu vôbec o to nejde, bratia, sestry. Ideme na prvý list Korinským, prosím. 4:20. Viete, pozrite. My sa snažíme ako kresťania niečo tvoriť. Hej, niečo sa snažíme robiť. Ale všimte si, že málo ktorý kresťan dokáže porozumieť Božej vôli. Hej, a ako my dokážeme opakovať po niekom. Niekto, čo niečo spravil, tak my to ideme zopakovať. Pozrite sa, ako Noé postavil koráb. Hej, poznáme ten príbeh všetci. Prišla potopa a Noé so zvieratami, so svojou rodinou bol v korábe a bol zachránený. A teraz čo, ideme opakovať po Noém a postavíme koráb tu na dvore v zbore? Nie, prečo? Pretože teraz nie je čas korábu. Teraz nie je čas, aby sme stavali koráb. My musíme rozumieť, Bože, aký je čas teraz. Čo chceš, aby sme robili? Viete, veľakrát rozprávajú ľudia o tých veciach, že ja neviem, v 94., v 95., že vtedy boli iní pastori, vtedy sa obrátili tisíce ľudí. Bratia, sestry, to nebolo v pastoroch. To bolo v milosti Božej. To bolo v milosti Božej. Tí pastori dnes ešte žijú a prežívajú ťažkosti. Prečo? Lebo dnes už nie sú tie časy, ktoré boli. Viete, ja sa veľakrát stretávam s kresťanmi, ktorí spomínajú a hovoria, v 96. Albin, to tak káž, ako kázali v 96., ale ja nemôžem kázať to, čo bolo kázané v 96., pretože dnes nie je 96. rok. Dnes je rok 2022 a my potrebujeme kázať posolstvo tohto roka. Rozumiete? Nesnažme sa opakovať. Viete, my si prečítame knihu o tom, ako prebiehalo prebudenie v nejakej krajine a my teraz chceme začať robiť tie veci takisto, ako ich robili oni. Nie. To nebude fungovať. Toto bolo dané pre nich. Viete, tieto niektoré veci som rozprával v Pčerove, keď sme boli na vyučovaní. Ale jednoducho ja viem, že to potrebujeme počuť. Potrebujeme počuť posolstvo, ktoré nás posunie trošku ďalej. Posolstvo, ktoré nespôsobí to, že my zostaneme sedieť iba na stoličke a budeme to robiť, čo sme robili doteraz. Nie, my potrebujeme spraviť nejaký krok viery. Nie, niečo, čo nás posunie vpred, bratia, sestry. A to nenájdeš v knižkách, čo máš spraviť. To nájdeš iba u Boha. A slovo Božie, kázanie a stretávanie sa s bratmi a so sestrami, uvedomte si, že toto má spôsobiť jednu jedinú vec. A to tu, že začneme viac hľadať Boha.
Keď ja uvidím teba, ty uvidíš mňa, tak my sa máme navzájom podporiť v tom, aby sme boli horliví, hľadajúci Boha. Rozumieš, veľakrát to je tak, že my prídeme do cirkvi a vidíme niekoho, ako kresťan robí zase tie isté chyby, už 100-krát robí tú istú chybu a my sa zase na to pozeráme, že zase opakuje tú istú chybu. Nenechajte sa týmito vecami zastrašiť, nenechajte sa týmito vecami nejako otúpiť, viete, kvôli tomuto ochladli mnohí kresťania. Pretože sa pozerajú, viete, ako Jákob, keď kládol prúty, a potom tie ovce rodili pásikavé. A my sa pozeráme na týchto kresťanov, ktorí sú 30 rokov kresťanmi a stále majú ten istý problém, že sa opíjajú, fajčia, drogujú a neviem, čo robia stále 30 rokov a my potom sme z toho znechutení. Ale nerob to, ty sa pozeraj na Boha, ty sa nepozeraj na tých kresťanov. Oni odišli, je mi to ľúto, modlím sa za nich, prosím Boha, ale nemôže to spôsobiť to, že ja budem tiež vlažný, že ja budem tiež bez Boha. Ja chcem, bratia, sestry, tie isté veci, aké som chcel, keď som uveril. Ja chcem vidieť spasenie, chcem vidieť záchranu ľudí, chcem vidieť moc Božiu. Ja viem, že veľakrát sme videli to, ako sa niektorí ľudia napríklad tvárili, že sú uzdravení a v skutočnosti uzdravení neboli. A čo to spôsobilo? Spôsobilo to, že ľudia sa prestali modliť za to, aby boli ľudia uzdravení, pretože sme videli veľa klamstiev, veľa podvodov. Ale nenechaj sa, prosím, odradiť. Ty môžeš byť Dávidom dnešného času. Ty môžeš byť Mojžišom dnešného času. Vieš, Dávid sa nepozeral, Dávid nehovoril o tom, aké to je ťažké byť Dávidom. On jednoducho Dávid bol. Ty nehovor, aké to je ťažké byť v tvojom živote. Viete, každý, s kým sa stretnem, tak každý má ten postoj, že Albin, dobre, ale ty nevieš o tom, aké to mám ťažké ja. Bratu, sestro, apoštol Pavol na jednom mieste hovorí, že bratstvo po celom svete trpí podobným spôsobom. Ale oni prechádzajú. Vieš, čo mňa vždy ženie vpred? Že niektorí ľudia tie ťažkosti, ktoré mám ja, ktoré máš ty, tak oni tie ťažkosti prešli. A ty nemôžeš, ty nevieš. Veď oni prešli a majú toho istého Boha. Poďme za Bohom, dajme mu svoj život a preskočme s našim Bohom proste každú prekážku. Vieš, keď prídeš so svedectvom, vieš čo, mňa Boh vyslobodil. To povzbudí ostatných bratov, sestry. Našim cieľom má byť toto. Nie to, aby sme sa stále ubíjali, aby sme hovorili ostatným, akí sú zlí, akí sú slabí. To je samozrejme, že hriech medzi nami nemá vôbec čo hľadať. O hriechu sa dokonca nemáme ani rozprávať, bratia, sestry. To má byť úplne normálne, že my, kresťania, žijeme svätý život. To má byť úplne normálne, že sa snažíme kráčať v Božích veciach. To je úplne normálne. Nemôže sa stať, viete, veľakrát, keď sa rozprávajú kresťania a niekto má nejaký hriech, tak končíme tým, že a veď každý má niečo. Nie, nebuď tým, ktorý má niečo. Buďme tým, ktorý nemáme nič z tohto sveta, žiadnu špinu, žiadny hriech. To je naša zbroj, to je lesk našej zbroje. Že v našom živote nepôsobí žiadny hriech. Lebo kráľovstvo Božie nezáleží v slove, ale v moci. Uvedomte si, že to nezáleží v tom, že my rozprávame, akí sme múdri, čo všetko sme počuli, ale čo spravil Boh v tvojom živote. Dokonca, viete, tento verš, keď niektorí čítajú, tak oni si myslia, že sa tu rozpráva o uzdraveniach, o vzkrieseniach a tak ďalej. Nie, tu sa hovorí o moci, ktorá je v tvojom živote. Čo spravil Boh v tvojom živote? To nie v slove, že my sa rozprávame, kto je lepší, ale v moci Božej. Pozri, čo spravil Boh v mojom živote. Bratu, sestro, teba môže tiež oslobodiť, teba môže tiež zachrániť, teba môže tiež vyviesť odtiaľ a odtiaľ.
Pozrite, keď čítame list Židom, tak čo nám hovorí apoštol Pavol? On hovorí výklad svedectviev a vymenováva hrdinov Božích, ktorí prekonali niečo. Rozumiete? A to má byť náš život. My máme rozprávať, čo sme v Bohu, ako sme preskočili tie problémy. A všetci, čo vás budú počúvať, tak povedia, áno, môj Boh je veľký a ja to dokážem tiež. Takto máme žiť. Toto máme hľadať. Božiu moc, ale nie ako pre seba, ale pre Božie kráľovstvo. Poďme, ideme trošku chváliť a potom budeme pokračovať. Pane, Tvoja je sláva, Pane, Tvoja je moc. Ty si hodný, Pane, úcty našej, Pane Ježišu. Ja ťa chválim a ďakujem Ti za slovo, ktoré prichádza k nám. Ďakujem Ti, že môžeme, Pane Ježišu, naozaj nielen len slovami, Pane, hovoriť o tom, aký si úžasný, ale naozaj môžeme, Pane, vidieť vo svojich, že môžeme vidieť tú moc, tú lásku, Pane, v našich životoch, Pane. Chválim ťa, Pane, prosím, aby naozaj toto miesto bolo naozaj miestom, kde ti zdávame chválu, kde ti zdávame slávu, Pane, za to, čo si učinil v našich životoch, Pane. Amen. Cítim tvoj
Ideme trošku ďalej opäť. Budeme trošku sledovať aj čas. V Prešove sme to mali nazvané biblická hodinka, mali sme vždy hodinku, ale ja verím, že aj to môžeme trošku zmeniť a nemusí to byť hodinka, ale môžeme byť trošku dlhšie. Viete, keď spievame túto chválu za Adrikou, tak táto chvála hovorí o tom, o prítomnosti Božej, o prítomnosti anielov, o tých nadprirodzených veciach. Viete, a ja vám poviem pravdu, keby v Božích veciach neboli tie nadprirodzené veci, tak ja by som to nechcel. Keby kresťanstvo bolo iba nejakou vecou z tohto sveta, iba nejakými príkazmi, zákazmi a nariadeniami, ktoré určil človek, nechcem to. Nechcem to. Uvedomte si jednu vec. Akože niekto vám povie, vieš čo, budeš chodiť do zboru, budeš robiť toto a vtedy budeš spasená. Môže sa spýtať toho človeka, a ty to odkiaľ vieš? Na základe toho, že ja budem robiť to, čo si mi ty povedal, tak ja budem spasený. Človek ti nemôže slúbiť spasenie. Spasenie prichádza iba od Boha, bratu, sestro. A keď si sa ty osobne nestretol so živým Bohom, preto hovorím, žiť kresťanstvo nie je ľudská záležitosť. Ty a ja sa potrebujeme stretnúť so živým Bohom. Vieš, čo je veľakrát problém, že my dnes evangelizujeme a čudujeme sa, že ľudia nechcú evangelium. Vieš prečo? Pretože dnes
sa ponúka evanjelium človeka. Dnes sa ponúka, poď, prídi k nám do cirkvi a uvidíš, budeš sa mať dobre a budeš spasený a budeš mať veľa peňazí a všetko sa vyrieši v tvojom živote. Ľudské sľuby. Ľudské sľuby. Poznáte ten verš, kde je napísané, že Ježiš príde a mnohým povie, že nepoznám ťa. Tu nejde o to, aby ťa poznal pastor, aby som ťa poznal ja. Tu nejde o to. Tu ide o to, aby ťa poznal Ježiš. Pretože keď on príde, tak on zoberie svojich. On sa nebude pýtať mňa, Albin, ktorých mám zobrať. Nie, on zoberie svojich. On vie, ktorí sú jeho. A to je dôležité, aby Boh vedel o tebe. Aby každý deň sme boli v tom tesnom obecenstve so svojim živým Bohom. Bratia a sestry, viete, a ja vám nesľubujem, že keď budete žiť kresťanský život a budete veľmi blízko Bohu, že budete bez problémov. Práve naopak, všimte si apoštol Pavol a všetci apoštolovia, ktorí, o ktorých čítame v Biblii, a nielen apoštolovia, ale aj ľud Boží v starej zmluve, či neprechádzali neprestajne ťažkosťami a súženiami, ale všetky tie ťažkosti prechádzali, pretože vedeli, že Boh je s nimi. A to je to, vieš, akože keď sme my zahladení iba na svoje životy, tak stále vidíme iba, čo sa nám nedarí. Stále vidíme iba to, čo by sme chceli ešte zlepšiť, čo by sme chceli mať lepšie vo svojom dome, vo svojej rodine. Ale my nemáme byť zahladení, bratia, sestry, na svoje veci. To je to, že my hľadáme svoje a potom prídeme a modlíme sa a prosíme zle. Biblia hovorí, že prosíme zle, pretože prosíme tak, že to chceme spotrebovať na vlastný úžitok. A to nechceme, my chceme žiť pre Boha a pre Božie kráľovstvo. Poďme spoločne hľadať Božiu tvár. Skutky 28:26, prosím. Skutky 28:26. Ďakujem. Keď povedal, idi k tomuto ľudu a povedz, počuť, áno, počujete, ale neporozumejete. A hľadieť budete, ale nevidzte. Lebo stučnelo srdce tohoto ľudu a ušami ťažko počuli a svoje oči zažmúrili, aby snáď nejako očami nevideli, ušami nepočuli, srdcom neporozumeli a neobrátili sa a uzdravil by som ich. Rozumiete, toto boli Židia, ktorí si mysleli, že my sme tí najlepší a my sme v pohode. A práve oni neboli v pohode. Prečo? Pretože to, že oni si mysleli, že niečo dokázali, to spôsobilo, že boli slepí a hluchí. A ty a ja, bratu, sestro, potrebujeme rozumieť tomu, že spasenie je z milosti. Spasenie je z milosti. Viete, ak si myslíme, že spasenie je z našich skutkov, tak to je veľmi ťažké a budeme každý deň padať, každý deň to bude ťažké, ale keď si uvedomíme, že spasenie je z milosti, tak vtedy povieme, Bože, vďaka. Vďaka za spasenie, ktoré si mi ty dal. Ja nie som spasený zo skutkov, ale som spasený preto, čo si vykonal ty, Ježiš Kristus, na Golgotskom kríži. Uvedomte si jednu vec, na Golgotskom kríži sa neudialo to, že zomrel nejaký človek. Viete, na kríži zomieralo veľa ľudí, pretože Rimania jednoducho tým spôsobom vtedy zabíjali proste najhorších lupičov. Hej, križovali proste. Vieme aj o Ježišovej napísané, že vedľa neho boli dvaja lotrovia. Hej, to bol bežný proste trest. Nie to bolo zaujímavé, že Ježiš bol ukrižovaný, ale to, že bol vzkriesený. A to, že bol ukrižovaný ako nevinný. Rozumiete? A uvedomte si jednu vec. Tým, že bol Ježiš vzkriesený, tak nám ukázal, že to evanjelium nie je z tohto sveta. Či dokáže niekto vzkriesiť mŕtvého? Nedokáže. Ale náš Boh premohol aj smrť. A preto vás prosím, my nehľadajme evanjelium, ktoré pochádza z tohto sveta. Viete, ľudia veľakrát hovoria, zázraky, Albin, už zázraky prestali, o nich už nehovor. Albin, anieli, to iba v biblických časoch tu boli anieli, dnes tu už nie sú. Nie, bratia, sestry, Boh je ten istý.
anjeli, služba na tejto zemi je stále. Ale my musíme stáť a musíme hľadať Božiu volu, nie vlastné veci. A potom sa Boh oslávi v tvojom aj v mojom živote. Ideme na Janové evanjelium, 10. kapitolu, 7. verš. Ďakujem. Vtedy im zase povedal Ježiš, amen, amen vám hovorím, ja som dverami oviec. Všetci, koľko ich prišlo predo mnou, sú zlodeji a lotri, ale ovce ich nepočuli. Ja som dvere. Ak niekto vôjde cezo mňa, bude zachránený a vôjde a vyjde i pašu nájde. Rozumiete, Ježiš je tými dverami. To nie som ani ja. To nie je žiadna cirkev. Ja nepredávam vstupenky do neba. Viete, niekedy v minulosti sa predávali odpustky a ten, kto si kúpil odpustky, tak mu bolo povedané, že teraz budeš zachránený. A dokonca mohol odpustky kupovať aj pre svojich zosnulých. Tí, čo zomreli, tak kupovali odpustky a verili, že tí ľudia, ktorí zomreli, tak budú v nebi, pretože skúpili odpustky. Boh není organizácia sveta. My nemôžeme Boha podplatiť, my nemôžeme Boha oklamať. Rozumiete? A preto on hovorí, ja som dverami. Ježiš je tými dverami ku spaseniu. Nič iné. A keď skutočne prídeš k Ježišovi a Ježiš ti povie, áno, ja ťa prijímam. To je tvoja istota spasenia. Toto jedno jediné, že ťa prijal sám Ježiš Kristus. Ideme chvíľočku chváliť a potom si už na záver prečítame iba príbeh o Nikodémovi, dobre? Takže vydržme ešte chvíľočku, prosím. Aleluja, Pane Ježišu. Ďakujem Ti, Pane, že nám Ty chceš žehnať, Pane Ježišu. Ďakujem za to, že Ty si vykúpiteľ, Pane. Ty si ten, ktorý dávaš svoju milosť. Ponúkaš ju každému jednému z nás, aby sme do tej milosti mohli vstupovať, Pane Ježišu. Chválime Tvoje sväté meno. Aleluja. Keep me.
spievalo. Že Boh ti žehná, On ťa miluje. Jeho oči sú upriamené na teba, na mňa. Jeho milosť je s tebou. Jeho svetlo, jeho pokoj spočíva na teba. Haleluja, Pane Ježišu, ja Ti ďakujem, že môžeme, Pane, prinášať Teba, Pane, nie seba, Pane. Ďakujem, že môžeme hovoriť o Tvojej milosti, môžeme hovoriť o Tvojej láske, môžeme hovoriť o Tvojej moci, lebo bez toho sme nič, Pane Ježišu. A ja Ti chválim, ja Ťa chválim, Pane, a ďakujem Ti, Pane, že si našim Pánom. Amen. Držím sa Boha, ktorý svojho syna dal. Jeho meno je meno Ježíš. Pripravujte. Čiňte priame jeho chodníky. Každý vrch bude znížený, krivé bude rovné, každé telo
Amen, amen. Ďaká ti, Páne. Pane Ježišu, ďakujem, že ty nás môžeš zobrať na miesta, Pane Ježišu, ktoré sme nevideli, Pane, o ktorých nevieme, Pane. Jedno slovo píše, že ani oko, ani ucho nepočulo, Pane, aký si ty úžasný a to, čo si ty pre nás prichystal, pripravil, Pane. Ďakujem, Pane, že ty v našich ľudských očiach a v tom našom presvedčení nemôžeme vidieť, Pane, čo všetko, Pane, dokážeš spraviť v našich životoch, Pane. A naozaj ti ďakujem, že nám to môžeš zjaviť jedine skrze Ducha Svätého, skrze to, keď budeme vidieť, Pane, tými duchovnými očami, Pane. Amen. Haleluja. Božieho a na záver zaspievame jednu chválu. Takže Jánovo evanjelium, 3. kapitolu poprosím a prečítam vám krátky príbeh o Nikodémovi. A bol istý človek z farizeov, ktorému bolo meno Nikodém, židovské knieža.
Ten prišiel k Ježišovi v noci a povedal mu: Rabi, vieme, že si prišiel od Boha ako učiteľ, lebo nikto nemôže činiť divy, ktoré ty činíš, keby nebol s ním Boh. A Ježiš odpovedal a riekol mu: Amen, amen ti hovorím. Počúvaj, ak sa niekto nenarodí znova, nemôže vidieť kráľovstvo Božie. A Nikodém mu odpovedal: Ako sa môže narodiť človek, keď je starý? Či jazda môže po druhé vojsť do života svojej matky a narodiť sa? Ježiš mu odpovedal: Amen, amen ti hovorím, že ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. Čo sa narodilo z tela, je telo, a čo sa narodilo z ducha, je duch. Nedív sa, že som ti povedal, musíte sa narodiť znova. Viete, a tieto verše veľakrát vykladáme tým spôsobom. Albin, ale veď čo, ja som išiel, dal som sa pokrstiť, bol som vo vode a vyznal som vpredu, pri pastorovi som vyznal modlitbu. Takže to je to, o čom hovorí Nikodém. Bratia, sestry, to nie je to. To nie je to isté. Viete, my to berieme tak, že poznáte skutky apoštolov, kde je písané, že boli zhromaždení a očakávali na zasľúbenie Ducha Svätého. A je napísané, že zrazu povstal zvuk z neba a ukázali sa im ohnivé jazyky a sadol na každého jedného z nich. Viete, my to robíme dnes, to robíme tak, že o Duchu Svätý, prijímam ťa. Tak ako na letnice, tak ťa príjmam aj ja teraz. Ďakujem. Bratia a sestry, to nie je to isté. A takisto, keď hovoríme o vodnom krste, o našej modlitbe prijatia Pána, ak tieto veci nespôsobia to, že my sa narodíme znova, tak to bolo iba divadlo. Bolo to iba niečo, čo sme povedali. Bolo to iba to, že sme sa namočili v nejakej vode. Viete, my ako ľudia vymýšľame všelijaké veci, že tí, ktorí sa idú krstiť, tak si musia obliecť biele tričko a potrebuješ toto spraviť a potrebuješ to. To je ľudské zmýšľanie. To je ľudské zmýšľanie. Viete, keď chcete, tak si robte všelijaké ozdoby, akože všetci musia byť v bielom tričku. Nie, nemusia byť v bielom tričku, to je jedno. Či sa dáš pokrstiť v nohaviciach, v šatách, v čomkoľvek. Rozumiete, bratia a sestry, ak nebudeme vo svojom kresťanstve skutoční, ak nebudeme vo svojom kresťanstve skutoční, tak budeme presne takí, ako bol Nikodém. Si zober, že Nikodém bol v Izraelovi učiteľom, židovský učiteľ, ktorý učil o kresťanstve, o viere. A jemu Ježiš hovorí, že a ty, učiteľ, nevieš. Ty, učiteľ, nevieš. Áno, my vieme milión definícií. My vieme, čo povedal Luther. My povieme, čo povedal ten a ten v tom storočí. Čo sa stalo, keď bolo prvé stretnutie vo Vatikáne a neviem čo. Máme zápisy a z týchto vecí rozprávame múdrosti. Ale to nespôsobí, že budeme spasení. Spasení budú iba tí ľudia, ktorí naozaj milujú Pána Ježiša Krista a ktorí sú poznaní Pánom Ježišom Kristom. My potrebujeme byť tými, ktorí skutočne reprezentujú Božie kráľovstvo. Viete, keď počúvate tieto chvály, vy nie ste takí napudení do toho, aby sme viedli duchovný boj. Ja keď počúvam tieto chvály, tak ja chcem proste stáť v tej armáde Božej a chcem premáhať, chcem zasahovať, chcem proste žiť ako syn Boží. Viete, čítal som raz taký príbeh, ktorý bol ešte z obdobia, keď boli černosi otrokmi. Viete, do Afriky ich chodili loviť a potom ich predávali po Európe a v Amerike. A viete, ako tých ľudí bičovali a proste trpeli, mnohí zomreli pri prevoze na lodiach od hladu, od špiny, od neviem čoho, všetkého možného.
A teraz tých ľudí, keď vysadili v Amerike, tak viete, všetci boli v zmetku, všetci sa báli, všetci boli vystrašení a tí otrokári, ktorí ich kupovali, tak si ich obzerali a jeden muž nestál zhrbený a ustráchaný, ale stál a bol vyrovnaný. A ten jeden, ktorý ho chcel kúpiť, tak sa pýta toho človeka, prečo je tento iný? A on mu povedal, vieš, tento bol tam v Afrike, vo svojej krajine, bol kráľom. A ty a ja sme kráľovské deti. Prečo dovolíme, aby hriech vládol v našom živote? Prečo dovolíme, aby špina bola v našom živote, keď sme kráľovské deti? Viete, to je naša výsada, že my sme kráľovské kňazstvo, svätý národ, ľud určený byť mu vlastníctvom. To je naše dedičstvo. Byť svätý, ako je on svätý. Nie tak, že my sa snažíme, my chceme. Nie, my sme. Buď sme synovia a dcéry živého Boha, alebo nie sme. Keď nie sme, tak tam je zdvihnutý prst a Boh hovorí, pozor, lebo čas je krátky. Ak tam tú istotu máš, že si syn, hľadaj Božiu vôľu. Hľadaj Božiu vôľu. Poďme k poslednej chvále a potom v modlitbe sa rozlúčime. Reprezentovali tie veci, ktoré nám ty dávaš, Pane. Príď, Duchu Svätý, zostup na mňa. Túžim po dotyku pomazania.
zostúpa, naplňuj ma. Každým dňom chcem v láske stále rásť. Príď, Duchu Svätý, zostup na mňa. Túžim po dotyku pomazania. Ľúbim ťa, Duchu Svätý, zostup a naplňuj. Každým dňom chcem v láske stále rád. Srdca sa dotýkaj, po Božích veď má cestách. Bližšie k Bohu privádzaj, svojou mocou vo mnou má. Nič takú cenu nemá, nestretnúť Boha tvár. Viete, ako Mojžiš utekol z Egypta a začal žiť nový život. Napriek tomu, že poznal, určitým spôsobom poznal Boha, začal žiť iný život, obyčajný život. Ale jedného dňa sa stratila ovca. On ju išiel hľadať. A zrazu videl krík, ktorý horel, ale nebol strávený ohňom. A zrazu z toho kríku k nemu prehovoril Boh. A vtedy sa jeho život zmenil. Vtedy išiel naspäť do Egypta a v moci Božej vyviedol izraelský národ z otroctva. Toto sme my, kresťania. Viete, my veľakrát utekáme a žijeme ten obyčajný život, obyčajné trápenie, obyčajné trápenie, ťažkosti vo svete. Ale keď sa stretneme so živým Bohom, zrazu sa náš život zmení. A už nás nezaujíma ten obyčajný život, ale už nás zaujíma iba, Bože, čo mám spraviť? Bože, čo mám povedať? Oče, ja ťa tak prosím, aby všetci, ktorí sme dnes počúvali na tomto mieste, ktorí sme boli na tomto mieste, ja ťa prosím, my nechceme byť iba zábudliví poslucháči, Pane, ktorí si prídu, vypočujú si niečo a potom odídu a žijú takisto. Nie, Oče, my potrebujeme, my chceme a túžime ísť bližšie. My túžime a chceme byť tvojimi rukami na tejto zemi, Pane. Pomôž nám, prosím ťa. Ja viem, že dnes nemôžeme stavať koráb, dnes nemôžeme robiť niektoré veci, ale my chceme robiť tie veci, ktoré máš pripravené na tento čas. A chceme si byť istí, chceme stáť v tom povolaní z neba, Oče. Pomôž nám v tom, aby sme stáli oddelení od tohto sveta. Aby sme skutočne chodili, kráčali v svetosti, čistote, v pokore, v láske, Pane. Aby to pre nás nebolo iba niečo, po čom túžime, ale aby to bolo niečo, čo je v našom živote, Pane. Prosíme ťa o to. V mene Ježiš Kristus. Amen. Vidíme sa na tomto mieste opäť vo štvrtok o 17:00. Budeme mať modlitby a chvály. Tí, ktorí chcete prísť, budeme skoro 2 hodiny v kuse, budeme chváliť nášho Pána. Počas toho sa budeme modliť. Verím, že budeme mať veľmi dobrý čas a byť spolu na chválach v prítomnosti Ducha Svätého je to najlepšie. Lepšie miesto neexistuje. Takže prijmite pozvanie aj vy online, aj vy, ktorí ste odtiaľto. V mene Ježiš. Amen.